sa Samuel Nehrer, jazdím za Bank Downhill Team a toto boli moje prvé majstrovstvá Slovenska, vlastne, ktoré som odjazdil za kategóriu žiakov. Pocit z víkendu by som hodnotil na jednotku, super ľudia, super atmosféra, jazdilo sa mi naozaj veľmi dobre, trať mi sadla. Pred semifinálovou aj finálovou jazdou som bol trošku nervózny, ale tak semifinálovou jazdou som sa iba tak pustil, aby som vedel, čo do toho dám. Tak nakoniec to skončilo na 4. mieste a vedel som, že ešte zo seba niečo dostanem, ale bohužiaľ vo finálovej jazde som spadol, čo ma stalo 3. miesto, ale som veľmi šťastný. Veľmi ma mrzí to, že v mojej kategórii nevyhlasovali majstrovstvá Slovenska, pretože som sa umiestnil na 3. priečke. Volám sa Pavol Kičin, sme na majstrovstvá Slovenskej republiky v Ružomberku, kde som skončil na 8. mieste. Trať prešla mnohými zmenami, v finále som spravil veľkú chybu v tom najťažšom úseku a to ma stalo nejaké sekundy. V celkovom slovenskom pohári som sa posunul na 1. miesto a teším sa na ďalšie kole a snáď si to udržíme až do konca. Tento pretek som sa veľmi tešil, keďže Ružomberok mám rád a išiel sa to aj majstrak. No a pri príprave som si vyvrtol členok, čo to má za následok vynechanie preteku, možno aj ďalšieho, takže uvidím, ako to bude ďalej pokračovať v tejto sezóne. Napriek tomu som prišiel podporiť tímových jazdcov. Volám sa Jozef Ondič, vyhral som majstrovstvá Slovenska a som strašne rád, že sa mi to podarilo. V semifinálovej jazde sa mi tiež podarilo umiestniť na 1. mieste, takže som strašne rád. Vznikol z toho taký veľký tlak, ktorý sa mi podarilo uniesť aj po finále, takže z toho je to krásne, pekné miesto. Čaute, volám sa Peťo Sedlák, nachádzame sa v Ružomberku, momentálne už po majstrovstvách Slovenska v zjazde
Naši tímoví chlapci obstali fakt na výbornú. Dodo krásne zahviezdil na prvom mieste v elitnej kategórii. Je tam prvý rok, čiže je to pre neho obrovský úspech. Ostatní jazdci sa nám umiestnili na skvelých pozíciách. Aj napriek nejakým chybičkám to dopadlo veľmi dobre. Sme celí, živí a zdraví. A celý víkend vlastne hodnotím na výbornú, so skvelým počasím, s kúpaním a skvelou partiou.